Nová sezóna, plochodrážna sezóna je už v prúde, dá sa povedať naplno, už 2 mesiace beží, už dokonca prebehli v Žarnovici vaše prvé preteky, ale skôr ako budeme rozoberať novú sezónu, čo ste pripravili pre fanúšikov tento rok, pozrime sa ešte tak retrospektívne, tak narýchlo, ako vám dopadla tá sezóna minulá, teda 2015, čo ste a aké preteky a s akými úspechmi teda našich ste to zmákli. Tak v minulej sezóne sme zorganizovali myslím, že 7 medzinárodných podujatí, aj keď v kalendári sme ich mali 8. Bohužiaľ testimoniál Martina Vaculíka nakoniec sme nemohli zorganizovať kvôli termínovým kolíziám a posunom v tých jesenných mesiacoch. Ale myslím si, že diváci, fanúšikovia si mohli prísť na svoje. Vrcholom sezóny boli určite majstrovstvá sveta juniorov, ktoré sme organizovali ešte v jarných mesiacoch. No a okrem toho už tradične medzinárodné majstrovstvá Slovenska, ktoré by som chcel trošku tak vyzdvihnúť, že myslím, že to boli také najnapínavejšie, najdramatickejšie preteky, kedy sa nám podarilo dať dokopy fakt vyrovnaných, kvalitatívne vyrovnaných jazdcov a myslím, že v dobrom svetle sa predviedli aj naši jazdci. A potom aj v tých ostatných pretekoch, tak boli určite také preteky, kde sa im až tak veľmi nedarilo a boli zase preteky, kde možno fakt išli na dno svojich síl a dokázali pekné výsledky vybojovať. Takže nejak tak v tej skratke. Je tam, síce si povedal, ale je v tej skupine hlavne mladých nejaký výrazný člen, ktorý zatiaľ minulý rok prekvapil vás, že ste nemysleli, že sa tak rýchlo vyšvihne? No určite nás prekvapil celkom milo Janko Mihálik, ktorý vlastne na začiatku augusta absolvoval svoje prvé preteky u nás doma v Žarnovici. Museli sme ho trošku ostaršiť, lebo licenciu môže mať od 15 rokov a jemu tam chýbali nejaké necelé 2 týždne. Takže a myslím, že veľmi milo prekvapil. Hneď v prvej jazde robil body, v ďalšom priebehu vyhral jazdu a tak ďalej. Takže myslím si, že prekvapil aj nás, aj možno aj sám seba a sme radi, že takto začal kariéru, že ju nezačal niekde vonku pádmi a podobne, ale pekným výkonom u nás doma. Takže to bol taký náš skokan, by som povedal. No a už čo sa týka ďalších, samozrejme Michal Tomka, Patrik Búry, že to napredovanie postupné tam určite bolo, boli výborné výsledky, napríklad Paťo v Slanom na juniorke dobre zajazdil, tu doma v Žarnovici na juniorke, na medzinárodných majstrovstvách Slovenska. Michal ten sa v dobrom svetlu ukázal na Zlatej prilbe napríklad u nás doma, ale aj v zahraničí na rôznych tých ostatných pretekoch. Takže a na záver sezóny Janko Mihálik a Michal štartovali na Ukrajine a veľmi dobre si tam počínali ostrieľaní borci, takže ja si myslím, že v tomto smere to bolo dobre. Akurát, čo ma veľmi mrzí, je zranenie Adama Čaradu, ktorý si vlastne ešte v apríli privodil zlomeninu alebo teda trojnásobnú fraktúru stehnej kosti a tým pádom prišiel celú sezónu, aj keď už v auguste začal s tréningami, ale bolo to jednoducho vidno, že ešte sa premáha s bolestiami a dúfam, že teda to nejak už prekoná. Ešte stále to na ňom vidno? Tak v podstate teraz skôr rieši také technické problémy s motorkami a uvidíme, ako to teda nakoniec dopadne. Ale už sa teda dostáva do tej aspoň svojej pôvodnej formy, hej? Už. Áno, no len škoda, že zadrel v podstate motor hneď na prvom tréningu tento rok a podľa slov teda nášho trénera Jančiho Daniela, že išiel teda výborne, že veľmi pekne, takže už tam nebolo vidno nejaké tie následky pádu, len zase technika sklamala. No pozrieme sa práve na tú techniku. Ja viem, že toto nebol jediný zadretý motor, už sme v roku 2016, že zadreté motory tento rok, dokonca neviem, či aj Maťo Vaculík nezadrel nejaký motor, tak toho bolo viac. Nemáte tam nejakého sabotéra? Určite nie, ono už ide o to, že v podstate chalani už ten plyn otvoria oveľa viac, už tak plochodrážnickým žargonom poviem, dávajú tomu plný kolík a podobne, takže
Tie motory sú enormne namáhané a mnohokrát tam stačí drobná chybička možno pri umývaní, čistení súčiastok motorky, rozoberaní, lebo v podstate po každom tréningu musí byť motorka do súčiastky rozobratá, trvá to 2-3 hodiny umývanie jednej motorky, takže každé malé nejaké zanedbanie a tak ďalej sa môže takýmto spôsobom vrátiť. Nehovorím, že vždy to bola ich chyba, určite nie. Ono, tá plochodrážna motorka, motor je veľmi nevyspytateľný. Tým... Oni sú repasované tak či tak, už sú starší, áno, nie? Tak v podstate chalani majú repasované, ale keď je to ako kompletný repas, tak v podstate je to kvázi nový motor, že sú tam úplne všetko nové súčiastky a podobne, takže ťažko tam hovoriť, že niekto ešte jazdí na starom motore. No jazdí, ale už sú v ňom nové všetko súčiastky, takže závisí aj od toho, ale jednoducho ten plochodrážny motor je veľmi namáhaný a vidíme teda, že aj Maťo Vaculík občas zadrie motor a jednoducho a je to špičkovo naladený motor, takže to je plochá dráha, jednoducho aj to bohužiaľ k tomu patrí a najmä teda v dnešnej dobe, keď sa tie motorky a to naladenie posúva úplne niekde inde, ako to bolo v minulosti. A potom čo? Hradíte to vy ako klub, alebo si to teda individuálne musia? Dá sa to vôbec opraviť, taký zadretý motor? No dá, určite. Závisí teda, že čo sa zadrie, čo všetko stihne rozbiť ten motor. Ako napríklad teraz viem, že Paťo, čo zadral motor v Krakove, tak tesne predtým on zaklapol, všimol si, že mu vedne, že jednoducho ten výkon nie je dobrý, zaklapol a vtedy mu ho seklo, takže nejaké väčšie škody tam neboli, hej. Ale stáva sa Jančimu Mihálikovi napríklad tiež teraz na jar, že išiel ten plný kolík a jednoducho motor je taký rozbitý, že jednoducho už len do šrotu, takže no a čo sa týka nejakých oprav a tak ďalej, v minulosti sme to takmer výhradne riešili my, aj financovali väčšinu z toho, ale už tým, že ich máme toľko tých chalanov, tak už jednoducho by sme neboli schopní to utiahnuť, lebo keď si vezmeme, v podstate my na chalanov priamo dávame možno tak dobrú tretinu celého rozpočtu, čo máme na sezónu. A nerátajúc teda do toho preteky, ktoré organizujeme aj pre nich, takže si myslím, že je toto maximum, čo môžeme dávať a keď si porovnáme ostatné kluby v zahraničí okolo nás, tak Česi nás napríklad obdivujú, že to takýmto spôsobom riešime, takže v súčasnosti si to teda väčšinou chalani hradia sami, ale zase pomáhame im rôznymi spôsobmi, máme dohody v Jave, v GMF priamo vo fabrike, máme lacnejšie súčiastky, veľké zľavy máme, možno ako tí, ktorí teda díleri, ktorí to predávajú ešte väčšie, možno aj zľavy, takže takýmto spôsobom pomáhame a samozrejme chalani majú na túto sezónu pouzatvárané zmluvy, riadne profesionálne, tak môžu si tam vyjazdiť, myslím, že veľmi pekné peniaze, porovnateľné, dajme tomu, s Českou extraligou, no a môžu ďalšie bonusy získať a tak ďalej, takže rôznym takýmto spôsobom pomáhame. Čiže už si. Dobre, ešte keď sme v tejto všeobecnej rovine, spomeňme vášho nového jazdca, mladého, ktorého ste, dá sa povedať, teraz už nasadili, ktorý išiel práve pred mesiacom svoje prvé preteky, takéto veľké, riadne. No je to Jakub Valkovič, má myslím, že 15 rokov. Jakub je z Hronských Klačian a myslím, že je to veľmi talentovaný a cieľavedomý chalanisko, lebo sice na začiatku, keď sa začal voziť na motorke, to vyzeralo tak kadejako a podobne, ale on má taký úplne, že by som povedal, profesionálny prístup k tomu. Taký húževnatý. Áno, húževnatý, nevzdáva to. A urobil fakt veľmi veľké postupy a myslím, že aj diváci to mohli vidieť na tej dráhe, že
tam nešlo o to, že aby sa udržal na tej motorke, ale jednoducho už hrízol. By som povedal, že aj predbiehal, aj skúsenejšieho jazdca, hej, obral o body a podobne, aj keď to boli iba dva body, ale veľmi pekne, takže ja si myslím, že Jakub nás ešte môže veľmi milo prekvapiť počas sezóny. Dobre, je tam niekto, kto vám tam rastie v tejto chvíli, že je tak ako Jakub pred rokom, tak možno o rok niekoho ďalšieho uvidíme? Ja si myslím, že tento rok minimálne určite ďalší nový, možno dvaja, uvidíme, ako chalani budú postupovať, ale... Už tento rok ich chcete nasadiť? Tento rok máme tam ešte teda Dávida Pacalaja, ten má 14 rokov, je vlastne vnúk Zdena Vaculíka. No a tam sme už dohodnutí, že by mohol ísť preteky v lete u nás tu v Žarnovici, že by sme mu vystavili teda licenciu a ukázal sa aj teraz, čo sme mali bodovaný tréning s Lublinom a ja si myslím, že ide úplne parádne. Ako, samozrejme, ono je to ešte iné na tom úplnom začiatku a tak ďalej v tej konkurencii a iné to bude, keď pôjde von niekde a podobne, ale ja si myslím, že je to opäť ďalší talent žarnovickej plochej dráhy a tento rok chceme, teda, aby sa už v lete predstavil našim domácim fanúšikom. No, on sa predstavil v prestávkach, dá sa povedať, teda, že ho videli a poznajú ho po tejto stránke. Už na ostro by sme chceli... Každopádne sa musí vyjazdiť. No. Chceli by sme, aby debutoval podľa možnosti na medzinárodných majstrovstvách Slovenska a potom už samozrejme aj na ďalších pretekoch. Dobre, a ja sa chcem ešte dostať ešte k mladším, lebo vy ste založili tento rok, nazvime to škôlku, plochodrážnu škôlku. Tak, čo je to, kto tam je, alebo to ešte len bude fungovať, kto tam môže, za koľko, kedy a tak ďalej. No, to sme založili, áno, Speedway Academy sa to volá. Je to po vzore v podstate tých vyspelých plochodrážnych krajín, kde je to bežné. Príklad Veľká Británia, Poľsko, v Poľsku sa to volá škôlka ako žužlová. Takže my chceme tiež niečo také. Je to aj z časti to, čo už robíme tých 5 rokov, hej, že ponúkame možnosť odviesť sa na motorke, vyskúšať si to, je tam tréner Janči Daniel. Samozrejme, takéto veci pre začiatok sú bezplatné, hej. Oni samozrejme aj ďalej sú bezplatné, len už potom ten jazdec, keď sa učí a tak ďalej, tak už musí sa aj on do toho niečo investovať. Takže niečo takéto, s tým, že teraz sa nám podarilo získať aj nejaké financie na nákup motocyklov, samozrejme už takých starších, ale pre takýchto začiatočníkov myslím, že je to ideálne. Budeme mať, respektíve už máme jednu motorku, takúto kúpenú, teraz by sme chceli ešte jednu, možno dve zakúpiť. Ale to je nejaká menšia? Nie, je to normálne plochodrážny špeciál, len je to akože staršia, že už je jazdená a v podstate taká pre začiatočníkov, takže je to úplne ako... No, ale teraz, keďže ja hovorím o škôlke, tak povedzme, aké sú tam deti vlastne, koľko ročné? Hej, je to vlastne, dá sa povedať, od tých 12 rokov, 11 rokov deti sa môžu hlásiť. Ideálne je to samozrejme tie roky, no, môžu byť samozrejme staršie, 16, 17 roční už teda... Tak to som s tou škôlkou prehnal asi, teraz sa asi začervenali tí 15 roční. A tak ono sa to tak volá v Poľsku, hej, u nás teda tá Speedway Academy, takže... Ja som si myslel, že tam mladší chodia doslova, že také no. Prvý stupeň základnej školy a tak. Aj takých máme fanúšikov a tak ďalej, čo alebo na tých malých motorkách, čo sa vozievajú a podobne, ale takých pre tých vážnych záujemcov to už takýmto spôsobom riešime. A už sa nám aj prihlásili teraz z okolia Zlatých Moraviec dvaja chalanín, tak uvidíme, vyskúšame na tréningu a podobne, či sa nezlaknú tej motorky, lebo mali sme už aj takých, čo veľmi sa chceli odviezť a samozrejme iba s trénerom. A tým to ešte aj skončilo, hej? Neboli ani v polke koliečka, už kričali, že chcú ísť dole, takže ono je to iné pozerať sa na to z tribúny a iné je to jednoducho cítiť pod sebou a ísť na tom.
No ale skrátka miestny nikto sa neprihlásil, akože byť nejak zbližša. Hej. V podstate sú aj miestny záujemcovia, už teda ja som s nimi nebol v kontakte, ale chalani mi hovorili a tak ďalej. Len nechceli sme to ešte takže tu a teraz, lebo sme, hovorím, tie motorky dávali dokopy. Mm-hmm. Teraz už teda máme tú prvú, takže najbližší tréning, keď bude, tak určite môžu prísť, môžu si to prísť vyskúšať. Mm-hmm. Dáme to aj do mestského rozhlasu a trošku to viacej spropagujeme, len hovorím, že pokým nebola aspoň tá jedna motorka, tak sme nechceli, lebo nemôžeme aj my žiadať od našich chalanov, čo majú závodné motorky, čo majú pretekové, hej, že budú požičiavať na takéto veci, lebo jednoducho oni to už majú naladené, naštelované a nechceme, aby sa im to nejak poškodilo. Dobre, tak a sme sa dostali k novodobým teda akciám, teda tohto ročným akciám. Ja som na začiatku spomenul, že jednu už máte za sebou. V krátkosti povedz, čo to bolo a teda ako sme uspeli a to samozrejme tí, čo to sledujú, tak vedia. A hneď potom nadpoj, čo ďalej, čo ste tento rok pripravili pre fanúšikov? Tak bolo to už tradične stretnutie Slovensko-Česko, kde sme si teda zmerali sily s našimi susedmi, odvekými rivalmi plochodrážnymi, ale aj teda v iných športoch. Tento rok sme prehrali z hodou náhod o 7 bodov, tak ako sme v lani vyhrali o 7 bodov, takže je to vždy také, že sa to prelieva. Veľmi sa mi páčilo, že veľa bodovali naši chalani. Mali sme síce Frica Valnera na výpomoc. To bolo z toho dôvodu, že Adam Čarada riešil tie technické problémy a tak ďalej. No, pôvodne sme chceli čisto slovenskú zostavu. Nakoniec sme to teda aspoň takto urobili. Ale ja si myslím, že diváci, ktorých teda prišlo hojne na štadión, si mohli prísť na svoje, lebo videli fakt pekné výkony všetkých našich jazdcov. No, akurát škoda tamtoho zadretého motora Jančiho Mihálika, ale ten tiež išiel z jazdy do jazdy lepšie a lepšie. No, takže ja si myslím, že spokojnosť tam bola obojstranná, aj my sme boli radi, že chalani sa ukázali, aj fanúšikovia boli určite spokojní, ako chalani zajazdili. Dobre, a čo čaká teda najbližšie, ale aj teda do konca roka, nielen najbližšie? No, 15. mája máme taký, by som povedal, vrchol plochodrážnej sezóny, je to semifinálové kolo majstrovstiev Európy jednotlivcov. Už teraz v podstate vieme nasadenie asi polovice štartovného pola a môžem povedať, že sú tam ozaj hviezdy tej najväčšej veľkosti ako zo Švédska Fredrik Lindgren, ktorý myslím, že 8 rokov jazdil Grand Prix, je tam Thomas Jonasson, ktorý v lani jazdil Grand Prix, Anders Thomsen, ktorý vlastne bol v lani majster Európy juniorov a tak ďalej a tak ďalej. Takže fakt bude to určite nabitá štartovná listina. No a hneď povedzme naši. Samozrejme aj naši. Nebude teda štartovať Maťo Vaculík, lebo ten je priamo nasadený do finálovej série. Ale bude štartovať, zatiaľ sa to tak rysuje, že asi Michal Tomka a Paťo Búry. Mm-hmm. No a potom v podstate po týchto pretekoch hneď, dá sa povedať, o mesiac máme medzinárodné majstrovstvá Slovenska, ktoré aj tento rok budú spojené s memoriálom Ladislava Eliáša. A tam sa tiež budeme snažiť urobiť, by som povedal, takú kvalitatívne vyrovnanú štartovnú listinu, aby tam nebol jeden, dvaja taký dobrý, ktorý odskočia a ostatní sa budú za nimi voziť a o pol kola vzadu. Takže určite chceme a tiež tam chceme, v podstate jednáme aj s pretekármi zo Švédska, z Dánska, aby to bolo také zaujímavejšie, pestrejšie, aby sa to tak prestriedalo a neboli tí istí stále. A ešte potom teda máme jadranské dvojice, to máme v júli, tam by mal štartovať aj Maťo Vaculík za nás. No a potom máme v auguste prebor, český prebor a prvú českú ligu, ktorej teda jazdíme. No a poslednými pretekmi v septembri bude stretnutie Slovensko-Ukrajina pod názvom Pohár mieru a priateľstva. Mm. Plus predpokladám ešte nejaké tie akcie pre deti a tak ďalej. Hej, také tie sprievodné, ako plocha dráha detí, jasné no. A podobne. Čiže ja by som teda len odporučil, aby fanúšikovia, myslím, že oni si nájdu tie kanály, ostatní takí nie, až takí zanietení fanúšikovia, buď teda našu televíziu, kde sa aj dopredu, aj po dozvedia všetko o ploche dráhe, prípadne váš web.
kde nájdu pravdepodobne všetky termíny a akcie, ano, ktoré pripravujete tento rok. A ja pre túto chvíľu ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem.